so much. Ale... Niečo... Kapite, prosím. Áno. Si dám... To isté, čo tento pán. Prepač. Pohode. Tariti. Pohode, pohode. Mám... Máš v rukave. To vysypalo. Prosím vás, netrieskajte nám to. Toto je Nobel podnik. Takže by sme uvítali, keby ste sa prijeli. Podeš tu, prepač. Tariti, kde by som chcel dnes tu vybaviť? Ja tomu naozaj nerozumiem. Ja? Čo robí polnáhy černoch na mojom gauči? On není černoch, ale mulat. A nie je to jedno? No vôbec to nie je jedno. A dokazuje to, že si rasista. Ako sa ku mne správaš? Prosím vás, prepáčte, ja som si normálne prenajal izbu. Je nejaký moment, problém, moment, ale... moment. Byta, akú izbu? Lad, ty si prenajala náš byt? No, a vy ste nemali byť v Bratislave? Tak toto nie je odpoveď na otázku, ktorú ti položila tvoja mama. A ty sa čo toho pletieš, Ewald? Toto vôbec nie je tvoj byt a ja nie som tvoja dcéra. No, no tak toto absolútne nie je predmetom tejto diskusie, hej? Ewald! Ewald! Čo? Majú tam chybu. Aj inde, a keďže to bolo rozhodnutie... Ty si predsa manažer Slovanu však? Musel som za seba zabezpečiť náhradu, aby nikde nevznikla škoda. Som ale rád, že sme sa napokon s manažmentom Slovana dohodli. Je to veľká výzva a nechceme strácať ani minútu. Je tu veľa zanedbaných príležitostí. V prvom rade treba poskladať na novo celý tým. Dvaja skvelí tureckí hráči odišli a treba za nich nájsť náhradu, a to sakramentský rýchlo. Takže je pred nami veľa úloh.